Dnes máme s Olim 4. výročie a ja cítim až do špielky kosti, že dnes isto pokľakne. A ja budem povýšená do stavu snúbenica. Ale ja ťa nežiadam o ruku. A o čo? Aby si sa so mnou rozišla. Stále hľadám pravú lásku. Za každým nájdem len sklamanie. Ty si myslíš, že ja viem, čo so životom? Ty dade ideš? A to pochop, toto je núdzový stav. Ja potrebujem ísť dať Veroniku dokopy na širávu. A sa poobzeraj okolo seba na všetkých tých mužov, čo sa ti tu ponúkajú. Idete si zahrať volejbal? Hokejisti! Najprv trema vrma, potom bodyček a už chodíš do jasľov. Dneska večer majú morské pány dovolené behať po vonku. A čo vy tu? Hľadáme Veronike frajera. Joj, prestaň, nie, oni mi hľadajú, ale ja nikoho nechcem. Som stihodná žabka, že amputovali nohu, prestaň. Pamätáš si ma? Hral som v NHL. Ja nekúkam basketbal.